Jedna klapka. Ideme naživo. Čaute, tu je Gugu. Vítam vás pri novom vlogu. Dneska si ukážeme, ako vymazať textový dokument. Čiže pravým tlačítkom na myši. To je toto. Nový. Trošku mi to seká, lebo mám počítač šíňa, ale nevadí. Lampa. Nazveme si ho, čo ja viem, traktor. A teraz máme dve možnosti, ako vymazať. Čiže prvá možnosť. Prvá možnosť je, že stlačíme ľavé tlačítko na myši a ťahavým pohybom ho preniesieme do koša. A to je na dne všetko. Ďakujem za to, že ste si ma pozreli. Dole dajte like, subscribe a ak sa vám páčilo, dajte aj koment a môžete mi navrhnúť, ako mám to, čo je. Už mi tu padá počítač, že musím končiť.